A ty tu čo zas robíš? Ráno som vám predsa povedala, že sem idem po perie. Tak zober perie a už nech si doma. Poď, Veronka, zbalím ti to perie. A ty čo sa tu flákaš, ha? To by sa ti páčilo. Kočovať, vybľakovať a vyskakovať. Ale z toho sa žiť nedá. Niečím sa určite živia. Zlodejstvom. Všetci cigáni kradnú. S tým sa už narodia. Úctivo sa klaniam, milospán. Kašlem ti na tvoje poklony. Za to ťa neživím. Ani toho tvojho galgana. Žigo niečo vyparatil. Fláka sa po dvore a robota stojí. Ako ho to vychovávaš? Ja mu to vytmavím. Ak ho ešte raz uvidím vláčiť sa s mojím dievčiskom, tak sa môže pratať za svojimi bratmi. Nebudem si háda na prsia chovať. Verona, čo ti to tak dlho trvá? Veď už idem. No. A hýbte sa. Koňa ešte dnes potrebujem na robotu. Ako poviete, milosť pán. Ako poviete. Otec, nie je vám hanba, keď sa tak trasiete pred tým ozembuchom? Ty, čo si to dovoluješ, ty? Ako sa cítiš? Ako keby ma kopol kôň. Poď. Sadni si a najed sa. Opatrne. Veď vieš, že ma všetko bolí. Bodaj ho porantalo. Statkár má pravdu.
Nevedel som deti vychovať. Veď Mego s Tých Čiriklom dvoch mi v dome ani nespomínaj. Radšej sa postaraj, aby aj ten tretí nebol ako oni. Žigo sa nám asi zamiloval. Lenže do tej nepravej. Devla. Ak tej Verone nedá pokoj, tak nás statkár Hordoš poženie svinským krokom. Neboj sa, nepoženie. Kde nájde kováča, čo by mu robil zadarmo? Ako zadarmo? Veď v jeho domci bývame. Na jeho pozemku stojí aj výhňa. Ak nás vyženie, kam sa podejeme? Čo? Ako mu je? Tvojho otca tak ľahko nič nezloží. Iba Hordoš. Ten tučniak si zametá ako s handrou. Gazdovi je vďačný. Máme kde bývať. Máme z čoho žiť. Skôr živoriť. Veď sa tu s nami nikto ani nerozpráva. Bývame za dedinou, ako keby sme mali mor. Otca si dedinča nevážia. Lebo jediný kováč v okolí. Povedz, mama, nebolo ti lepšie, keď ste žili v osade spolu s celou rodinou? Tvoj otec odišiel od rodiny, lebo chcel žiť, ako sa patrí. Ako gadžovia. A čo má z toho? Dobrá mreža godla. Akurátna. Vyzná sa. Dobrý deň, majster. To je čo za degešov? To budú tí koritári, čo táboria za dedinou. Kýďaz ich sem nesie, ja nie som na nich zvedavý. No, tak 2 vrecia múky, ako sme sa dohodli. Dobre? Áno. Zajtra si pošli. Uhni. Majster, potrebujeme koňa podkuť. Rómovia, nemáte kováča? Minulý týždeň nám umrel. A tu na jeho učeň Šulo si ešte netrúfa. Kôň má poranené kopyto. Mám veľa roboty. Veď ja vám pomôžem, len sám si netrúfam. Starý papu ma začal učiť len pred pol rokom. Vravím, že nemám čas. My počkáme. Nebudete mi tu zavadzať. Povedali nám, že ste jediný kováč v dedine. Nebojte sa, riadne zaplatíme. Áno, zaplatíme. O vaše peniaze ja nestojím. Nebudú mi sem do Vyhne chodiť kadejakí tuláci. A vypadnite z môjho dvora. No, pedabači. A vravel si, že Róm Rómovi vždy pomôže. Ty ma s vami neporovnávaj, ty! Digmore sokerer, dilino gađo. Láčo penes, dilino gađo. Mohli sme to urobiť, veď nemáme toľko roboty. Čuž. Nebudem tu skákať kvôli nejakým vandrákom. Ja tu hrdlačím od rána do večera a oni... oni si len labzujú svetom celý život ako páni. Počul som, že sa poctivo živia. Vyrábajú korytá a predávajú ich na trhu. To len na oko. Ale v skutočnosti je to obyčajná banda cigánov. A my sme čo? To, že sme sa narodili ako Rómovia, nie je naša vina. Ale teraz žijeme ako statoční ľudia, ako gadžovia, rozumieš? Nikto nám nemôže povedať, že sme cigáni. Teraz už chápem, prečo Mego a Čiriklo ušli z domu. Dnes sme skončili. Uprac Vyhňu.
Žíko. Čo je? Čo sa skrývaš ako zlodej? Keď ťa tvoj tátko uvidí so mnou, bude zlé. Nech, aj tak som chcela ísť k vám. Ale veď máš zakázané, nie? Neviem, čo to otcovi vliezlo do hlavy, veď k vám chodím od malička. Odkedy maminka umreli, tak otec často ani celý deň nevedel, kde som. Kým si bola decko, asi mu to bolo jedno. Lenže teraz. Pamätáš sa, koľkokrát som u vás aj obedovala? No, ale veľmi sme ťa nevykrmili. Si štíhla ako prútik. Kam si sa vybral s tou kapsou? K ukoritárom, do tábora. Potrebujú podkuť koňa. Vezmeš ma so sebou? Ale budeš držať koňovi nohu. Hej? Aj uši, keď bude treba. Tak poď, kým nás tvoj tátko nenačape. Dobrá robota. Dobrá. No, Šulo, uč sa od neho. Majda, ja ti stále hovorím, zo mňa kováč nebude. Ani koritár. A z čoho chceš žiť? Preca z muziky. Dobre, tak aspoň zahraj. Ale najprv choďte nám povedať, aby nachystali jedlo. Čo pýtaš za robotu? A to nestojí za reč. Nerozprávaj, urobil si robotu a patrí ti za to odmena. Tak koľko? Hlavne, aby sa to otec nedozvedel, lebo ma zahluší. No dobre, čávo, keď nič nechceš, tak sa poď aspoň najesť. Aj s tou tvojou frajerkou. To nie je moja frajerka. Tak čo skoro bude? Poďte. Čo to je? Ty nepoznáš Čučegoja? Jeho otec by mamke ruky dolámal, keby mu varila rómske jedlo. Áno. Ale bielým nebude, aj keby skočil do vápna. On je viac gáčo ako Róm. Žigo, a teraz budeme hrať len pre teba. Začni, ktorá je tá tvoja, no? Žigo, tak začni. No, vyber si. Nech vybere Veronka. Tak nech si povie Veronka. No, vyber No, niečo. Veronka. Trenčín dolinečka, pekná rovinečka, oni sa prichodí moja frajirečka, oni sa prichodí moja frajirečka, moja frajirečka, má červené líčka, ako na jabloni červené jablčka, ako na jabloni červené jablčka. Amen sa oroma, prída z vedranenca, Gira zobala ňakeraz, ando veša gira zobala ňakeraz, amen sa oroma, vida zvedanenca, ando veša gira zobala ňakeraz, ando veša gira zobala ňakeraz. Čo je? Videl som starenu, ktorá sa premenila na smrtku. Čo to bolo? Keď sa niekomu ukáže smrtka, tomu niekto blízky zomrie. Stalo sa niečo? Nie. Poďme radšej domov.
Dobrý deň, teta. Dobrý deň, Veronka. Kam si sa vybrala? Bola som mu Ferencu maslo odniesť. Počkajte, pomôžem vám. Ale dievča, ako by to vyzeralo? Statkárová dcéra pomáha takej chudinke, ako som ja. Statkárová dcéra je tiež chudinka. Takže sme dve chudinky a musíme si pomáhať. Naučíte ma tú pesničku? Po rómsky? Počula som, že včera si sa dobre zabávala u korytárov. To je pravda. A dúfam, že Žigo vám tiež povedal, že on sa nezabával vôbec. Žigo je naozaj niekedy príliš vážny. Tak ako ide tá pesnička? Čajori, román, joj, ke mange, jagori, nacikni na bári. Čo vlastne znamená čajori? Dievčatko. A jagori? Ohník. Dievčatko rómske, priprav mi ohníček, neveľký, nemalý. Prosím ťa pekne. Odkiaľ poznáš tú pesničku? Ešte z detstva si ju pamätám. Voľa, kedy sme v tábore stále spievali. Nepridáš sa? No, nebudem plašiť vtákov a lesnú zver. Prišiel som len zobrať prádlo. Poď, skús. No, dobre. Ale ja som ťa varoval. Čajori, Romani. Nemusíš tak nahlas. Kemange, jagori. Máš pravdu, najprv si to vypočuj. Ja som ti hovoril. Nič si z toho nerob, spievať sa dá naučiť. Čo naučíte, teta? Aby sme si mohli zaspievať spolu. Teta? Teta, čo vám je? Teta! Mama, ako ti môžeme pomôcť? To nič, deti moje. To nič. To nič. Žigona potrebuje lekára, idem po ne. Zatiaľ ju tu opatruj. Mama, neboj sa, mama. Som pri tebe. Si dobrý syn, Žigo. Tak ako boli Mego a Čiriklo. Povedz im. Povedz. Teta, odpusťte. Odpustite. Poďte hore. Poďte hore. Tak, dobre? Odpustiť. No toto? Počkaj, nevyprehaj kone. Čo sa stalo? Potom ti poviem. Ale gazda... Počkaj. Herona! Čo to stvára? Tetu Godlovu treba odviesť k lekárovi. To ťa ona posiela. Kdeže veď sotva dýcha. Tak potom kto? Godla sa hádam neodvážila. Otec, pre Boha, veď sa hýbte. No, pôjdem sama. Neopováž sa! Pre Kristové rany. Človek sa tam trápi, možno umíra, vy mu nechcete pomôcť. A kto ti je ona, že si robíš také starosti? Zakázal som ti tam chodiť. Zakazujem sa ti o nich starať, rozumieš? Nebudem kone štvať kvôli dákej cigánke. Práve sme sa vrátili z poľa.
Kone si musia oddychnúť. Dnes sa príliš nenarobili. A ja by som ju tam mohol odviesť, gazda. Otec! Nevedel som, že je tak chorá. Čo, otec? Išiel k farárovi. Zariadiť pohreb. Bože. Žigo. Odhel tuha. Prišli sme vartovať pri nebožke a urobili sme jej rakvu, lebo aj ty si nám urobil láskavosť. Ďakujem vám. To som nečakal. Žigo, môžeme tvoju matku dať do rakvy. Dobre. Tvojej matke je už tam hore. Lepšie, ako jej bolo tu. Lebo my Rómovia na tomto svete máme viac bolestí ako radostí. Ale prečo? Tu je čo za cirkus? Vy ste sa tu kde vzali? Majster, prišli sme vartovať. Kto vás prosil, čo? Ste len cudzí, žiadna rodina. Ale anciáša vášho pohanského. Čo to stvárate s mojou mŕtvou? A kto ju dal do toho koryta? Dovol, majster. Nedovolím, nič vám nedovolím. A berte si to koryto. Moja žena dostane trúhlu odo mňa. Majster, nebláznite. Veď my za to nechceme peniaze. Žigo je náš kamarát. Poď moja. Verona! Čo som ti povedal? Už aj nech si doma. No, godla. Máš teda pekných kamarátov. Pej! Zmiznite. Zmiznite, odkiaľ ste prišli. Už nech ste preč. Kováč. Duša tvojej ženy bude spokojná, len keď sa s ňou rozlúčime podľa starých obyčajov. Farár,
odmietol pochovať našu mamu. Vraj nie je pokrstená. To nič, mama. Ty si už určite v nebi. Ostali sme sami. Musíme držať spolu. Ja neviem. Čo nevieš? Či chcem žiť ako vy, otec? Asi nie. Chcel som len, aby si ma okolie vážilo. Tak ako iných ľudí. Čo sa ti na tom nepáči? Chcete sa páčiť cudzím. Ale vlastných utrápite. Viete vôbec, ako mama chcela vidieť Mega či Rikla? Ak mi tu chceš niečo vyhadzovať na oči, tak môžeš mazať za nimi. Kam ideš? Pohádal som sa s otcom. Žigol, veď sa pomeríte, nie? Žigol! A prečo sa nepomeríš s otcom? Nedokážem to. Otec verí, že sa človek stane poriadny, keď sa vzdá sám seba. Sám seba? No, voľnosti. Svoje pravdy. Ale šťastie podľa mňa treba hľadať ináč. Ako? Neviem. Ale prídem na to. No nevšak pri otcovi. Chceš odísť. A kam pôjdeš? S korytármi. Na cestách s nimi možno nájdem aj svojich bratov. Ty by si kočoval? A prečo nie? No tak asi máš pravdu. Na cestách za rok zažiješ oveľa viac ako za celý život na dedine. Tuším, ti budem závidieť. No tak poď so mnou. No?
Poď so mnou. Ale najprv sa ich opýtame, či nás zoberú. Dobre. Ohnisko je ešte teplé. Museli odísť len nedávno. Adam, nechceš ísť hľadať. Žigo, veď ani nevieš, ktorým smerom išli. To je jedno, pôjdem do sveta aj bez nich. Ako sa budeš živiť? Robotov. A keď nájdem bratov, Mego s Čiriklom mi určite pomôžu. Tak čo, pôjdeš so mnou? Žigo. Vieš, ako ťa ľúbim. Ale zostanem tu. Prečo? Aby si sa mal za kým vrátiť. Teraz už choď, aby si bol čím skôr naspäť. Čajori romani, jarmange, jagori, nacikni na bari. Čajori romani, joj, kermange, jagori, na bari, joj. Aj, prestaň. To sa nedá počúvať. Babka, vy ste ma ale vystrašili. Strašiť si začal ty. Tým svojim kvílením. Nevedel som, že ma niekto počuje. Jaj, ale tá rybka pekne vonia. Až sa mi slinky zbiehajú. No, veď si prisadnite. Keď bude rybka hotová, možno sa s vámi podelím. Si milý. Nevideli sme sa niekde? Nepamätáš sa? Som predsa tá, čo odprevádza ľudí z tohto sveta. Určite je príjemnejšie život dávať. Moja úloha na tomto svete je žiaľ iná. Stalo sa niečo môjmu otcovi? Alebo bratom? Neboj sa, nie. Tak potom prečo ste tu? Sama neviem. Prišla som ťa utešiť. Utešiť? Vy? No a? Môžem ti splniť nejaké želanie? Aké želanie? Bože, ja mám vedieť. Akékoľvek. Vymysli si niečo. No, ja mám kopu želaní. No ale ja ti môžem splniť len jedno. No, ja už budem musieť odísť, tak si spomeň na nejaké. Napríklad v jednej chvíli som si veľmi želal vedieť spievať. Vidíš, to nie je zlý nápad. Aspoň nebudeš strašiť okolie svojím falošným kvílením. Nech falošný tón vezme fras a v hrdle máš zlatý hlas. Tak, teraz si už môžeš spievať koľko chceš. No ale to nebolo moje najväčšie želanie. Nie? Aké je tvoje najväčšie želanie?
No, to si musím poriadne premyslieť, lebo... Ale môj milý, na to ja nemám čas. Mňa čaká robota. Až si to rozmyslíš. Ja ti to želanie splním. A ty mi vrátiš zlatý hlas. Ale len raz. Nezabudni. Len raz. Mulher mangue, miridai, me pas la te besa, afkarova, aciliome, ade corcoro, saro dati kno, čavoro. Ďakujem ti, teta Smrtka! Aha, pozri, kto k nám ide. Žigo! Človeče, kde sa tu berieš? Odišiel som z domu. Máš pravdu, s tým tvojim otcom by som nevydržal ani ja. A kam máš namierené? Neviem. Myslel som, že by som mohol s vami. Prečo nie? Minule si nám pomohol koňa podkuť, možno pomôžeš aj na budúce. Čo povieš, Pelo? No, šikovný kováč sa nám vždy veľmi zíde. A z teba, Šulo, už veru taký nikdy nebude. No, čo? Nebojte sa, podkujem nielen kone, ale aj kozy, keď bude treba. Živ má, Šulo. Na kandik. Dikiaľ? Vláčo. A čo, ty si nezahádžeš? Sekeru ešte nevládam. Keby sa tak hádzalo kladivom, chcem sa vám poďakovať, že ste ma chceli zobrali. Nebojte sa, nebudem vám na obťaž. Pravda, že nebudeš, inak sa môžeš zbaliť. U nás pracuje každý chlap. Ale aj tak nám nadávajú do lenivých cigánov. No, zajtra ti vyberiem dáku šikovnú sekerku a za pár dní sa s ňou naučíš obracať. Pravda, že nehádzať, ale korytá vytesávať. Ale myslel som, že potrebujete kováča. No, aj kováča, ale to len sem tam raz koňa podkuť, inokedy kotol zaplátať. No a popri tom sa naučíš ďalšie remeslo. Videl si Vajda? Mohol by som ísť do cirkusu. To by si mohol, tam by si možno narobil aj viac osohu ako tu, medzi poctivými korytármi. Zábava je rovnako dôležitá ako práca, či nie? Dobre. Veľa rozprávaš a málo hráš. Peda! Gelem lungone de romența, maladile bactale romența, oi romale catar tu men ave,
Leca kręca, bokale czawęca. Jaj, Romale, jaj, čavale, jaj, Romale, jaj, čavale. Ale ti dal Devla krásny hlas. Čo by Devla? Mám ho od smrtky. Čudné žarty. Takým nerozumiem. Korytá, najlepšie korytá, milé gazdinky. Široko daleko nenájdete také koryto, aké vám ponúknem. Ja, Šulo, v tomto smere nie som trúlo. Korít som už spravil toľko, ako vy ste zjedli dolkou. Tak čo, už si sa to naučil? No, približne. Veď si môžeš vymyslieť aj vlastnú veršovačku. Tak ako si včera vymyslel tú báchorku o smrtke. Nie, žiadna báchorka. Smrtka sa mi zjavila najprv v deň pred maminou smrťou a druhýkrát, keď som ušiel z domu. Vraj si ma obľúbila a povedala mi, že mi splní jedno želanie. A potom ma chytila za krk a darovala mi zlatý hlas. A to bolo tvoje najväčšie želanie? Nie, ale na iné som si nevedel spomenúť. Ale sľúbila mi, že keď si to premyslím, tak mi vymení zlatý hlas za niečo iné. Tak ju zavolaj a vymeň ten zlatý hlas za zlaté dukáty. Plnú truhlicu dukátov. Nie. Ja ešte počkám, lebo zmeniť to môžem len raz. To je výborné. Kým si to rozmyslíš, môžeš predávať korytá. A hneď aj môžeš začať. Korytá, nech sa páči, kúpte si. Veľké, malé... To komu šepkáš? Mne? Poriadne. Máš hlas ako zvon. Korytá, najlepšie korytá. Široko, ďaleko nenájdete také korytá, aké vám ponúka priateľ Šuľo. A v tomto smere nie je truľo. Koryt on spravil toľko, ako by ste zjedli dolkou. Kúpte si koryto. Nie, ďakujem. Kúpte si koryto. Nepotrebujem koryto. A vy? Hej, mládenče, zaspievaj ešte raz o tých korytách. Korytá, korytá, najlepšie korytá. Nikde nenájdete také korytá, aké vám ponúka priateľ Šuľo. No a v tomto smere nie je truľo. Korytá, korytok už spravil toľko, ako by ste zjedli dolkou. Urobíme to inak. Máš nejaké peniaze? Daj ich dnu. A spievaj. No, spievaj. Korytá. Nie tú kravinu, takú pesničku. No. Romale, chavale, y Marinto Sara, y la ve na sove, y Marinto Sara, to Sara, to Sara, to Sara. Machina y marchar a los petos Roma piden to Sara piden Romale, chavales
Veličenstvo, zo susedných krajín príde veľa vzácených hostí na poľovačku. Treba si od nich požičať. Veličenstvo, treba zvýšiť dane. Potom nám zvýšia aj apanáže. Kto to spieva? Čo ste to za radcov, že neviete nič o takom zázračnom hlase v mojej krajine? Za čo vás platím? Myslím, že ho poznám. Veličenstvo, my to zistíme. Možno by bolo dobré mať takého speváka na našej oslave. Dokonca by nebolo zlé mať ho na dvore na stálo. Veličenstvo, aký skvelý nápad. Veličenstvo, my to zariadíme. My máme prehľad. Ideme, šupaj. A ideme do mesta. Jaj, ty, poď, pozri sa, tu dávajú korytá zadarmo. Ideme tam, ideme. Nech sa páči, panička, vezmite si koryto. Dneska vám nikto nič len tak nedaruje. A ozaj za to nič nechceš? Ani halier, panička, robím to z čírej dobročinnosti. Krásne koryto. Ďakujem ti pekne. Nemáte za čo. Žigo, trepú sa k nám pandúry. S tým nemám dobrú skúsenosť. Počúvajte, videli ste tu, prosím, a počuli speváka s tým prekrásnym hlasom? Áno, tuto. Schovaj peniaze. A nič nehovor, nechaj to na mňa. Á, tam je. Počujte, beťári. Vraj ste tu spievali. My? Kdeže? My tu predávame korytá. A už sme vlastne všetko predali, takže ideme domov. Hýbaj, Žigo. A kto to tu potom spieval, ha? My nevieme. Nás hudba a spev nezaujímajú. Čo? No toto... Jo, Žigo. Tak vravíte, že obchod išiel dnes dobre. Hovorím ti, Vajda, že sme predali všetky korytá, takže lepšie už obchod ísť nemohol. To je pravda. To je pravda, to sa ešte nikomu nepodarilo. Predať všetky korytá. A za čo ste ich predávali? Tak, ako si nám hovoril. Čo sme ti dali? Málo peňazí? Nie, kdeže? Dal si mi viac, ako som čakal. Tak v tom prípade nám ten rozdiel vrát. Kdeže? To sú peniaze za spoločnú robotu, takže pôjdu do spoločnej kasy. No, ženy nanosili deravý riad, zaplátajte, čo sa dá. No, poďme. Počúvaj, Žigo. Nie je to smiešné, aby si ty so svojím zázračným hlasom predával korytá a plátal hrnce? Mne to nevadí. Za to mne to začína vadiť. Dnes si videl, ako by sme spolu mohli krásne zarábať a chodiť po svete. No tak čo, pustíme sa spolu do sveta? Chceš odísť od rodiny? Nie na furt, len na istý čas. Rodina je dôležitá. Ale aj sloboda je dôležitá. Aby som sa postavil na vlastné nohy. Tu nemôžem, lebo ma zdržujú tie sprosté korytá a kotlíky. Tak čo, pustíme sa spolu do sveta? Čo ja viem? Vajda mi sľúbil nájsť mojich bratov. A ja ti nepomôžem. Budeme chodiť hrávať po rôznych mestách a všade sa budeme pýtať na tvojich bratov. Come caliso, come puriso, come caliso, come puriso, Roma ave che mande, Pasha baja tu menge, amore, maftuki amende, come caliso, come puriso, come caliso, come puriso, Roma ave che mande, Pasha baja tu menge, amore, maftuki amende, come caliso, come caliso, come puriso. Mladenci, toto vám posiela váš veľký obdivovateľ, pán veľkomožný Rudkaj. Tak, na zdravíčko.
Pánovi veľkomožnému povedzte, že ďakujeme. Áno, určite poviem. A keď dojete a dopijete, mládenci, dúfam, že ešte na čo zahráte. Hostia sa už nevedia dočkať. Jasné, kým vydržia platiť, my vydržíme hrať a spievať. Výborne, výborne. Vy sa, chlapci, v živote nestratíte. Vidíš? Obdivovatelia. Hostinský? Chlapci, vaša pláca. Želáte si niečo? Hľadám svojich bratov. Volajú sa Mego a Čiriklo. Godlovci. Nepočuli ste niečo o nich? Tie mená mi niečo hovoria. Nie sú to náhodou tí cigánsky zbojníci? Prepáčte. A keby to boli oni, kde ich nájdeme? Počul som, že ich lapili. Naozaj? No, ale to nie je isté. Zajtra sa vrátime na trhovisko. Tam sa dozvieme najviac. Poď. A que tua presa baba já Malumačka provuštora Ola kociš pronajora Čaj čaj bar rubnica Malumačka provuštora Ola kociš pronajora Čaj čaj bar rubnica Patsirokля tu que cinava A que tua presa baba já Malovačka provuštora, hola kociš pronajora, čaj čaj bar rubnica. Malovačka provuštora, hola kociš pronajora, čaj čaj bar rubnica. Á, tak predsa ste to vy. A čo, robíme niečo zlé? Ó, nie. Práve naopak. Prišli sme za vami, lebo vaša muzika sa nám veľmi páči. Hlavne zázračný hlas tohto mladíka. Nech sa páči vyjadriť svoj obdiv. Ó, nebuďte malicherní. Sme hlavní cisársky radcovia a máme pre vás oveľa zaujímavejšiu ponuku, než je tých vašich pár groší. A čo také nám ponúkate, páni veľkomožní? Zázračný hlas tvojho priateľa sa zapáči jeho veličenstvu. A jeho veličenstvo si želá mať takého speváka na svojej poľovníckej oslave. Ale my sme partia. Jeden bez druhého nikam nejdeme. To nevadí. Zoberieme vás obidvoch. Zoberieme ich. A čo za to? Tak čo? Za jeden deň u mňa zarobíte 3-krát toľko, koľko máš v tom klobúku. Tak čo, beriete? Čo povieš? To nie je zlé. Nechceme sa takomu slúžiť. Je to v suchu. Máme ich. Už nám neujdu. Nebudili nožigo. Cisár nie je hordóš. Hrať na cisárskom dvore sa podarilo len niekoľkým Rómom. Veď sme Mego a Čiriklo. To? Moji bratia, kam ich vezú? Tvoji bratia sú pekní vtáčkovia, keď ich vedú na šibenicu. Taká hamba. Na šibenicu? No, to predsa nie je možné. To nesmiete, Mego, Čiriklo! Žigo, kam si sa tak rozbehol? Musíme im nejako pomôcť. Ako? To som zvedavý ako? To neviem, ale predsa sa nebudem prizerať, ako mi vešajú bratov. Alebo mi chceš povedať, že sa už nič nedá robiť? Vždy sa dá niečo robiť, len si to treba premyslieť. Tu nie je čas na premýšľanie. Máš pravdu, času je málo. Budeme potrebovať kone. Ty ma tu počkaj. Teta Smrtka! Volal si ma. Áno, musíš mi pomôcť oslobodiť mojich bratov. Musí? Áno, slúbila si mi. Chcem vymeniť zlatý hlas za slobodu mojich bratov. Žiaden zlatý hlas sa vymieňať nebude. Zbláznil si sa, Šulo, len teta Smrtka mi môže pomôcť. Teta Smrtka by ti hlavne zobrala zlatý hlas. A to predsa nedopustíme. To mám radšej nechať popraviť svojich bratov? Tvojich bratov oslobodíme sami. Mám výborný plán. Poď. Uvidíš.
murdar de mange. Mire prale, prado lendika, igen len kama, mrojilo rovel palende. Pen mange mamo, sote kera, murdar de mange. Mire prale. Dobre to vymysleli, chlapci. Dosť, nestaraj sa, natrž ruky. Utiekli! Oslobodil tých zbojníkov! Aha! To ste všetko nakradli? Hádam si nemyslíš, že kúpili. My nie sme zlodeji. Takže nekradneme, my sme zbojníci a zbíjame. Berieme bohatým a dávame chudobným, teda sebe. Ale väčšina z toho haraburdia je vám aj tak na nič. Čo je doma, je doma. Tak kvôli zlodejstvu ste z domu utekali. Veď ste kováči. Myslel som, že ste chceli iba ináč žiť. No, ja som vždy hovoril, aby sme si našli prácu. Ľahko sa hovorí. Ale kto dá dvom cigánom prácu? Aj keď majú remeslo v rukách. No dobre, a čo teraz? Teraz si pripijeme na tvoj zlatý hlas. Veď si nám ním zachránil život. Šuľovi poďakujte. To bol jeho nápad. Ďakujeme vám obom. Braček, ani som nevedel, že máš taký nevídaný hlas. Ešte donedávna som to nevedel ani ja. Pokiaľ si pamätám, v našej rodine sa nikdy nespievalo. Málo si pamätáš. Mama nám pred spaním vždy spievala. Vlastne máš pravdu, dokonca si spievala aj pri práci, ale len potichu, aby to otec nepočul. Vidíš, to som nikdy nepochopil. Nevedel som, prečo nechcel, aby sa u nás spievalo. Hovorieval, že cigánske piesne patria do tábora a nie do poriadneho domu. A vždy chcel, aby sme boli poriadnejší ako všetci gadžovia v dedine dohromady. A čo mama? Mama umrela. Čože? Zomrela. Chcela, aby som vám povedal, že na vás čakala a že aj otcovi ste chýbali. Takže otec teraz zostal sám. Mali by sme ho ísť pozrieť. Teraz sa niekoľko dní stade to nesmieme hnúť. Vonku sú sami pandúry. A potom opustíme túto krajinu. A vy dvaja pôjdete s nami. Nie, ja nemôžem. Ja som sľúbil, že sa vrátim. Komu? Otcovi? Má ťa tu, Kežigo. Ty máš frajerku. A kto je to? Čajori od korytárov, čo? Žiadne romské dievča. Žigo má gadžovku, Veronku. Ale to iba kamarátka z detstva. Veronika Hordošová. Ja som vždy vedel, že skončíte spolu. Vieš čo? Zober ju so sebou. Nie je dvakrát múdre sa sem vracať. Lepšie ako na trhu nezarobíme nikde. Vidím, že si sa rozhodol zarábať vo veľkom. Veronka vážne chcela ísť s tebou? No, keď to hovorila, tvárila sa vážne. Tak prečo si ju nezobral?
Aspoň by nám navarila. Keď chceš kuchárku, nájdi si vlastnú. Čo je? Nie si rád, že ťa Verónka chce? Som, čo by som nebol. Ale nebudem ju vťahovať do svojich starostí s bratmi. Svojím bratom si už zachránil život. Čo vlastne ešte chceš? Keby sa chceli vrátiť k remeslu, tak otec by im možno pomohol. Nefantasíruj. Len čo by sa Mego s Čiriklom objavili v dedine, na druhý deň ich poberú pandúry. Čo chceš robiť? Budem spievať každý deň. A keď zarobím, našetrím dosť peňazí, možno ich vykúpim. Len aby nebolo treba vykupovať nás. Ideme. Koodoj, premri vlačka turčinel, mri píraň šuká. Koodoj, premri vlačka turčinel, mri píraň šuká. Hoj ma navri výčinel, tele vlačka oj bešel. Engel mira také, hoj man avel tedikel. Hoj ma navri výčinel, tele vlačka oj bešel. Engel mira také, hoj man avel tedikel. Koodoj, premri vlačka turčinel, mri píraň šuká. Koodoj, premri vlačka turčinel, mri píraň šuká. Hoj ma navri výčinel, tele vlačka oj bešel. Engel mira také, Mali by sme zmiznúť. Ber klobúk. Tuším, sme sa ich zbavili. Čistý vzduch, môžeme ísť. Kam sme sa to dostali? Pozor! Čo je? Tuším, sme tu pred nejakým kaštieľom. Kaštieľom? Gulo de Vlor. To je tuším kaštiel cisára pána. Lepší úkryt pred pandúrmi sa už nedá vymyslieť. Ako vieš, že je cisársky? Nevidíš tie vlajky? Mimochodom, kde sme tu už mohli koncertovať, nebyť tvojich dvoch bratov. A ty myslíš tých dvoch panáčikov, čo nás sem pozývali? Sám pán cisár nás sem pozýval. A tí dvaja panáčikovia, to boli len jeho poskokovia. A myslíš, že by cisár mal ešte záujem vypočuť si môj spev? Čo máš za ľubom? No keď si cisár vypočuje môj spev, iste vypočuje aj moju prosbu o milosť pre nás a pre mojich bratov. To je nápad! No lenže ako sa dostanem do paláca. Keď sa tam ukážem, stráže ma čapsnú a cisára už v živote neuvidím. Mám to. Ja odlákam pandúrov, ty vnikneš do paláca a poručeno Bohu. Ideme na to. Hej, zdravím vás! Tak čo, panačikovia, stojíte si, stojíte? Nemáte nič iné na robote? No počkaj, veď my ti ukážeme panáčikov.
Už mi tuším, nič nepomôže. No, pomôž si sám. Aj smrtka ti pomôže. Teta Smrtka, potrebujem ťa. No čo je zás? Už môžeš vyliesť. Tak, čo odo mňa chceš? Potrebujem sa dostať k cisárovi. Čo? Ty chceš vymeniť zlatý hlas za jednu návštevu u cisára? Bože, ty zas o výmene. No. No dobre. Cisár môže udeliť mojim bratom milosť. Ak mi pomôžeš dostať sa k nemu, pokojne si môžeš zlatý hlas nechať. A nerozmyslíš si to? Zlatý hlas ti pomôže stať sa slávnym, bohatým. Ale nepomôže mojim bratom. Ani mne. K slobode. Ale ja ti pomôžem. Stačí si zaželať. Ako, babka? Ty možno vládneš na onom svete, ale tu musím niečo dokázať aj sám. Tak mi vráť zlatý hlas a chod si dokazovať. Babka povedala si vymeniť. Ty mi pomôžeš k cisárovi a ja ti potom vrátim svoj zlatý hlas. Potom? Ešte raz mi dovol zaspievať. Dovol mi to. No, dobré. Ty nevďačník. Dobrý deň, vaše veličenstvo. Kto si? Ja som tu na námestí spieval. Poslali ste pre mňa teda nedávno. Ty si ten spevák so zázračným hlasom, ktorého spev doľahol až sem za mesto. Chcel som ťa mať na veľkej oslave. Odpuste, vaše veličenstvo, že som nemohol prísť, ale vtedy som mal na to vážne dôvody. A teraz máš zrejme vážne dôvody niečo mi povedať. Keďže si sa neohlásený dostal až ku mne. Ako je možné, že ťa stráže nezastavili? Pomohla mi jedna známa. Máš dobré známosti. Tak hovor, čo ťa trápi? Alebo si mi prišiel zaspievať? Ak si to veličenstvo želá. Ale pravdaže? Len spievaj, spievaj. Som zvedavý na ten zázrak. Úžas mange a miridas te pašlavo beša avkarova a čirome a nekokoro saro
Sarodatikno čavoro mamo miri soskema mamo dumuka achirome ane kokoro Sarodatikno čavoro mamo miri soskema mamo dumuka achirome ane kokoro Sarodatikno čavoro mamo. Bravo. Máš naozaj zázračný hlas. Bude mi potešením, ak u mňa zostaneš ako dvorný spevák. To už teraz nepôjde, vaše veličenstvo. Ale prečo? Dobre ti zaplatím. O peniaze nejde. Ja som práve stratil svoj zlatý hlas. Robíš si zo mňa dobrý deň? Nie, to by som sa neodvážil. Veď môžem skúsiť. Muľac mange, miridaj. Dobre, stačí. Ale musíš mi to vysvetliť. A pekne od začiatku. Nechajte ma! Pustite ma! Zavedte ma k cisárovi! Bodaj by vám hlavy odpadali, vy barani! Môj priateľ teraz spieva cisárovi pánovi! Žigo! Povedz im, že som tvoj gitarista! Pustite ma! Privedte ho ku mne. No vidíte, vy barani! Kto je to? To je môj kamarát. Zdá sa, že si čestný, šľachetný a bystrý. Ako ti môžem pomôcť? Nie mne. Keby ste tak pomohli mojim bratom a otcovi, ja by som... Pustite ho. Ty si môj poddaný? Ja neviem, my kočujeme po celom svete. A nebolo by lepšie sa usadiť? Vajda hovorí, že naša rodina kočuje preto, lebo sme si ešte nenašli svoju domovinu. Jasné, posteľ v chalupe je pohodlnejšia než deka pod čiatrom. Ale zas tá sloboda. Idete si kam chcete a sám ste si pánom. Veličenstvo! Veličenstvo! Tento cigánsky tulák, no predstavte si. A ty čo tu robíš? Žigo je mojím hosťom. Zaspieval mi a povedal o mojich rómskych poddaných viac, než mi kedy o mojom kráľovstve prezradili radcovia. No, tak. Pošlite po písára, ideme písať listiny. Listiny? Aké listiny? No dobre, tak poď. Udelím tvojim bratom milosť. Naozaj? A pre teba mám malé prekvapenie. Hej, Hordoš, doma si. Voláš sa Hordoš? Áno, čo si želáte? Nesiem prípis od jeho veličenstva cisára. Od cisára? Áno, a skôr než ti ho odovzdám, je mojou povinnosťou ti ho prečítať. My z Božej vôle cisára, vládca tejto krajiny, týmto listom prikazujeme poddanému Hordošovi,
aby nášho poddaného Godlu zbavil všetkých povinností, ktorými si ho kedysi dávno bezprávne zaviazal. A za jeho dlhoročné služby ho spravodlivým spôsobom odmenil. Takáto je naša cisárska vôľa. No čo pozeráte? Zmiznite domov! No! Poďme to teda hneď vymerať. Dobre, tak začneme to teda odtiaľ, z hora. Stále tomu nemôžem uveriť. Nerobia si z nás žarty? Nie, je to tu čierne na bielom. Vymeriavajú nám pozemok, na ktorom si môžeme postaviť vlastný dom. Škoda, že sa toho matka nedožila. Ale odtiaľ, kde je teraz, vidíš, že sme konečne šťastní. Podľa príkazu im máme vymerať aj záhradu. Na čo im bude záhrada? Aj tak nevedia hospodáriť. Ozaj, na čo? Veľa vážený pán radca, vy sa starajte o cisársky príkaz a o záhradu sa my už postaráme. No tak teda Tuším, máme hostia. Čo môže chcieť? Iste kvôli Veronke. Nezabudni, si už na svojom, otec. Dobrý deň. Dobrý deň aj vám, pán Hordoš. Vítajte u nás. Prišiel som staviate, tak som priviezol trochu dreva. Ale my nemáme peniaze, gazda. To je za robotu. Porobil si pre mňa dosť, zaslúžiš si. Tak hovoria. A peniaze netreba. Otecko, to je od vás pekné. No. Zas si tu. Vidím, že ťa len sem ťahá, nezabránim ti, aj keby som ťa reťazou priviazol. No. Ale mohol by ťa, keď ťa má naozaj rád, aj slušne o ruku popýtať. Hm? Čo tu robíš? Ale neboj sa. Prišla som ti len na svadbu. Ako host. Ty ako host? No vidíš, aký si. Keď som ti darovala zlatý hlas. A keď som ti pomáhala, to som bola dobrá však. A zrazu ma nechceš ani vidieť. Ale veď to pochop. Si smrť a tu je... Tu je život. Ale veď smrť tiež patrí k životu. Ale s tým sa ľudia asi nikdy nezmieria. Žigo, čo tam robíš?
Ja neviem. Keď sa človek narodí, všetci okolo neho sa tešia. Keď umrie, tak plačú. Pritom stačí, keď pochopíte, že každý koniec znamená začiatok niečoho nového. Andali catena a ben bocare.